Na štartovej čare tretí tým priebežného poradia Severoslovenskej jazdeckej ligy po prvom kole v Dolnom Hričove. A uradujúci vicemajstri Slovenska z výkylovky v kategórii dorast. (16-119) 16-119 v kategórii dorast, takéto zostreky. Rýchlejší na ľavej strane 15-750. 15-750 na ľavej strane, no a hneď po nich dorastenci z podvysokej, takže hodená rukavica v kategórii dorast. Zatiaľ sme najrýchlejší čas medzi dorastencami mali od Streženic 17-138. 17-138.